Drahí bratia! Zas omylné skóre, ale tentokrát sa to neobjavilo na tabuli, ale v mojej hlave. Ojoj. Rozbeh, konec, kľúčkuje, na puk. Kde je puk? Ale ja som vyhral. Každého Marianov vyhral. syn, aby hral diablové obrázky. To som ešte nevidel. Každého vyhral diablovými obrázky. Počkaj, toto sa musím postaviť, pripraviť sa. Taký postup. Lebo Štúr ide teraz dávať 5. gól, teda 3. Počkaj, keď to dám takto. Dájo, chovaj. Skovaj Počúvanie hry. Hej! Za to bude odobratý puk. No, Nebolo požiadané o timeout. Muay Thai. počkaj. Ale ruskí chlapci sú tvrdí chlapci. Ale slovenskí sa nedajú. Na čele s generálom Ivanom Gašparovičom. a Mečiarom. Áno, a v bránke je teraz Mečiar, Mečiar ktorý to všetko hovorí. kúpil, takže už to máme vyhraté. A teraz tam bol gól, ale Mečiar nechce A povedať. čo v tom hokeji Ale divokom dušu vypustíš? Bolo radšej prehrať, ako byť. Otrokom. Klasičky črevo. Črevo. Ako by sa mal tento zápas kontinuovať. V prasničke črevo. Ale už na to si dať nejaký gól, 3-2 to je hamba pre Bolo už slovenský 8-2, tým. ale slovenský tým to natoľko vzdal, že si vyprovokoval nový zápas na základe nepotvrdených faktov. Majo, Však čakám. Majo. Ja som pripravený. Nevadí, šajda, nevadí. 3-3. Slovensko vyrovnáva neviem koľkej minúce na 3-3. Bratia a sestry, to je úžas. Pozor! Rusi Zas celý začali kostol. útočiť. Veľmi veľký útočný manéver A zasiahli teraz ich Rusi. povešáme na kandeláde. Toto chceme my, aby nás Rusov vešali. Bratia a sestry, je to 3-3. Ale čo to má znamenať? Na ľadovej ploche sa objavil George Bush a Barack Obama. Že tým sa mení z Ruska na Obama USA. ako predstaviteľ New Age. Sa Slovensko stáva oficiálnym výhercom týchto olympijských hier, keď vyhrá nad Ruskom. Týchto Aspoň 4-3, tento gol teraz nevidel, náboženské hry. keďže Štúr zaváhal. Dostal e-mail, že spisovná slovenčina nebola uzákonená. LG. To sa chceš. Tak si ho musel prečítať a bol z toho tak zhrozený, že ten gól proste ušiel. Ale Hodža sa teraz naštval a Rusom ukáže, ako sa strieľajú práve slovenské góly. Nefalšované. Nepačtované. Tyč! Videli ste to sami? Bude takto niečo jesť? A teraz sa... Nie. Teraz som mal žuvačku. Pozor, pozor! Vidieť na čom si žijete. Rusi stále tlačia na slovenský tým. Ale teraz to má momentálne Štúr. Štúra teraz nevyvede nejaký e-mail v písomnej slovenčine, pretože teraz dáva gól. Nahrával Hodžovi, Hodža. Toto je veľké zavávanie. Nahrával Dunčovi. Nahrával Hodžovi, Hodža to nevyužil. Hodža nahral. Neviem Zas tento komu. trapák tu bude, ale nie. Pozor, pozor, pozor! To už malo byť Ruský tým zase útočí, ale slovenský sa... niekto tu je farboslepý, lebo nevidím, že Rusi bývajú väčšinou červení a Slováci fialoví. Slováci idú na to, Štúr sa pripravuje na svoju originálnu strelu, ale není tam... Nemôžeme bratia a zabudnúť, sestry. že ruská hymna je Je mi to svetovo ľúto, známa a svetovo ale propagovaná. tento A preto si hokejový zaslúži Rusko zápas vyhrať ako hlavný sa bude určite usporiadateľ. spievať slovenská hokejová hymna. Počiatok Slovenská hokeja je národná síce v hymna. Kanáde, ale založil ho Áno, Rus. áno, je tam gól Slovensko. Slovensko Naopak sa práve snaží. Rusko sa snaží, Slováci A, Slováci ako Slováci. všetko ostatné, aj robotu. Hodža má puk. Pripravuje sa na strelbu. Majú poď glopate. Výsmech ruského Majo, brankára. keď to nedáš, tak sa vrať k lopate. Výsmech ruského brankára. Ale nakoniec to bola